Z obidvoch strán dve rieky tečú na toto pódium. Pekné rieky zakrojených mladých ľudí, ktorí sa zaujímajú o tradičnú ľudovú hudbu, spev a tanec. Tu máme zahraničných účastníkov, Promni, Poľana, nech sa páči, Gymník a všetci ostatní sem na pódium, stavajte sa tu na doradu, bude spoločná fotografia, tvoríme rekord. Proszę, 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 proszę. Sem sa postavíme, nech sa páči. Proszę pana, proszę pana. Poľana, Brno. Všetci účastníci akademickej Nitry, ale aj tí Nitrani a Nitranky, ktorí práve prichádzajú teraz, nech sa páči, sem tu na... Platí to aj na pódium? To je výsadné právo jedine furmanov, pretože zakončili festival Slavica. Pán Svitek už je tu? Povedzte nám k tomu niečo. Tak je to veľmi pekný pohľad na vás, ako prichádzate sem pod pódium, zoraďujete sa. Vieme už vlastne tie počty, ktoré sú účastníkov dnešného rekordu, ale necháme to ozaj na poslednú chvíľu, keď prídu všetci a uvidíme aj, ako vzniknú aké pekné spoločné fotografie. Takže máme tu aj najmladšiu účastničku, ak vyspovedám, ako sa voláš? Ja som Anka. A tancuješ aj? Dobre, tak ja môžem ísť robiť. Čo? Čardáš polku? Ona len keď táto hra na gajdy tancuje. Nech sa páči, všetci účastníci akademickej Nitry, vzadu vidím Zobor. Tu na toto pódium sem nastúpiť, aby sme to pekne zorganizovali a vedeli si spraviť spoločnú fotku s najväčším počtom zakrojených ľudí oblečených do tradičného ľudového odevu pod hradbami starobilého hradu v našem krásnej Nitre. V predvečer Civirila Metoda, kde zajtra tu bude slávnostná liturgia a mnoho iných zaujímavých ešte programov na parku na Sihoti. Opäť môžete vidieť účastníkov Slavica festivalu. Zasadí sa Lipa Slovanov a mnohé ďalšie programy, ktoré nás čakajú zajtra. Nech sa páči, všetci zakrojení sem na toto pódium, aby sme si mohli spraviť spoločnú fotografiu. Pokračujte aj doprava viacej, aby sme neboli iba na ľavej strane. Pokračujte aj doprava. Tí, čo sa staráte o zahraničných, trošku to tu organizujeme. Myslím, že máte lepší pohľad ako my z pódia. Na pravú stranu ešte, prosíme vás, na pravú stranu, aby páni fotografi. Takže skúsime ešte znovu, máme malé objektívy, máte úzke sklá, páni, zúžime ich. Skúste sa pomknúť bližšie k sebe. Reagujem na dirigentskú paličku pánov fotografov. Pravá strana, Polska. Sem nalevo ku nám. Pokiaľ sme už všetci, ja čakám iba na pokyn pána komisára. My to odtiaľto nezvládame, musíte si nejaký inšpiciovať dolu. Je to taká masa ľudí, že aby sme mohli začať slávnostný večer, musíme urobiť jednu spoločnú fotku. Je to úžasná vec na tomto našom námestí, že sa stretlo toľkoto ľudí v tradičnom ľudovom odeve. Pokiaľ bude pokyn od pána komisára, že to je v poriadku, myslím, že budeme môcť začať fotiť. Tak myslím, že fotografii ste pripravení, alebo ešte nám treba tých ľudí posunúť. Dobre? Takže pán fotograf, ktorý má tú veľkú brašnú čiernu, on vám ukáže, kde sa máte posunúť, aby sme sa teda... Áno, zdvihni ruku fotograf. Tak, a povedz, kde to treba. Výborne. Martin, ďakujeme. Takže pravá strana sa nám posúva kúsok. Je to výborné, je vás toľko, že sme nerátali, že sa tak natesno pomestíte, ale každú chvíľu to budeme mať už zoradené. Myslím, že práve teraz nastal ten okamžik.
Takže ešte raz veľká vďaka a potlesk všetkým, ktorí stoja v krojoch pred vami. Myslím, že je to úžasný pohľad aj pre našich hostí, pre pána primátora, pre pána predsedu vyššieho územného celku, partnerov družobných miest. Toto je jedinečný čas, jedinečná chvíľa, kedy sa môžeme všetci tešiť zo svojej prítomnosti. No, ak dovolíte, my máme už počítaných účastníkov, aby som poprosil z Matice slovenskej z Nitry, pani riaditeľku. Takže pokiaľ sme sa odfotili, môžeme sa všetci rozísť za veľkého potlesku Nitranov. Nie domov, tu beží program. Vyhlásenie skutočného čísla bude počas toho slávnostného programu. Dozviete sa ho včas, ešte chvíľu napätia. Ďakujeme všetkým, ktorí prišli, tešíme sa na úžasný program, ktorý nás čaká a tešíme sa na zajtrajšie stretnutia Dni Nitranov, Nitra Milá Nitra, Slavica Festival a dúfajme, že z hora nám pridajú také isté krásne počasie ako teraz. Pekný večer a veľké vďaka všetkým. Slovo
Blízka i zďaleka, vítajte v Nitre! Piesňou Nitriansky pernikár vítame všetkých vás Nitrančanov v hľadisku, našich vzácnych hostí a i účastníkov Akademickej Nitry 2016. Z blízka i zďaleka, vítajte v Nitre. Vítajte na slávnostnom programe, v ktorom sa spája história so súčasnosťou, mladosť so skúsenosťou, tradícia s novátorstvom. V celomestských slávnostiach, ktoré už tradične nesú spoločný názov Nitra milá Nitra, je zakódovaná úcta k cyrilometodskej a veľkomoravskej tradícii, obdiv významných osobností histórie i súčasnosti Nitry, ale i posolstvo dobra, spolupatričnosti a radosti zo vzájomných stretnutí, ktoré obyvatelia Nitry slávia ako svoje dni Nitranov. Je pre nás veľkou cťou, že záštitu nad slávnosťami opätovne prevzal predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a zároveň sú jedným z prvých podujatí, ktoré sa v roku predsedníctva Slovenska v Rade Európskej únie konajú pod záštitou SK Press. Počas dnešného večera, kedy slávnostne otvoríme jubilejný 40. ročník Medzinárodného akademického festivalu folklórnych súborov Akademická Nitra 2016, sa prejdeme Slovenskom, privítame domácich, ale i zahraničných členov folklórnych súborov, dozvieme sa, či sme prekonali rekord v počte ľudí oblečených v krojoch na jednom mieste a budeme svedkami udelenia ceny primátora osobnostiam mesta Nitry. Želáme vám ničím nerušené sledovanie a bohaté umelecké zážitky. Lebo mi chleba, lebo se mnou tancuj, lebo mi po púbku, heď na more tuto daj trochu, poštábarcuj, hopi hop.
ruský hole, nevieš ty, dívča moje, nebudeš mi rozkazovať, ani stopy rozkazovať, nebudeš mi rozkazovať, ani stopy rozkazovať. Dnešné večerné putovanie po Slovensku spolu s návštevníkmi zo zahraničia sme začali na západe Slovenska. V spoločnom hudobno-tanečnom programovom čísle s názvom Pomijavsky sa predstavili folklórne súbory bratislavských univerzít. Konkrétne to boli folklórny súbor Gymnik Univerzita Komenského, folklórny súbor Ekonóm Ekonomická univerzita a folklórny súbor Technik Technická univerzita. Dnešný večer sme pripravili pri príležitosti slávnosti Nitra Milá Nitra, ktorý je zároveň aj otváracím programom 40. ročníka Medzinárodného akademického festivalu folklórnych súborov Akademická Nitra, ktorý sa koná v dňoch 4. až 10. júla. Tento sviatok folklóru, ktorý je každé 2 roky súčasťou kultúrneho života v Nitre, sa v tomto roku koná pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky pána Andreja Kisku. Hlavným organizátorom festivalu je Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre a Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Sme veľmi radi, že pozvanie prijali taktiež vzácni hostia. Vítame jej excelenciu, veľvyslankyňu Českej republiky na Slovensku, pani Líviu Klausovú, predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána Milana Belicu, primátora mesta Nitry a prvého podpredsedu Združenia miest a obcí Slovenska, pána Jozefa Dvonča, rektora Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, pána Ľubomíra Zelenického, poslancov Nitrianskeho samosprávneho kraja a mestského zastupiteľstva v Nitre, riaditeľa biskupského úradu v Nitre pána Martina Michaličku, delegácie z partnerských miest Spišská Nová Ves, vedenú prednostkou mestského úradu pani Jelou Bednárovou, České Budějovice, vedenú námestníkom pre kultúru, zahraničné vzťahy a ochranu pamiatok pánom Jaromírom Talířom, Kroměříž, vedenú zástupcom starostom obce pánom Pavlom Motičkom, Bačský Petrovec, vedenú predsedom obce pánom Srďanom Simiťom,
Zielona Gora, vedenú viceprimátorom pánom Dariusom Lesickým. Osiek, vedenú poslancom Mestského zastupiteľstva pánom Jaroslavom Pecníkom. Ďalej vítame predstaviteľov štátnej správy a samosprávy, predsedov akademickej obce, predstaviteľov kultúrnych inštitúcií, občanov a návštevníkov mesta Nitry. V tejto chvíli mi dovolte pozvať na pódium pána Jozefa Dvonča, primátora mesta Nitry, a požiadať ho o slávnostný príhovor. Zároveň pozývam aj pána Ľubomíra Zelenického, rektora Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, a prorektorku Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre pani Miroslavu Líčkovú, prezidentku Medzinárodného akademického festivalu folklórnych súborov Akademická Nitra, aby slávnostne otvorili jej jubilejný 40. ročník. Ďakujem za slovo, Vaša excelencia, pani veľvyslankyňa Českej republiky, vážený pán poslanec Národnej rady, pán Kerry, ctení predstavitelia Nitranského samosprávneho kraja, mesta Nitry, občania. Dovoľte mi, aby som vás všetkých úprimne pozdravil. Zaželám vám dnešný večer ozaj pekný kultúrny zážitok a chcem len pripomenúť to, čo tu už bolo povedané, že naše oslavy Nitra Milá Nitra, ktoré prebiehajú dňu 2. až 5. júla, sú významnou udalosťou pre naše mesto, samozrejme aj pre okolie, a zajtrajšia celonárodná púť zrejme aj pre celú Slovenskú republiku. Želám vám všetko dobré, účastníkom Akademickej Nitry, mladým študentom, ktorí tu dnes budú predvádzať svoje umenie, takisto želám, aby sa v našom meste cítili príjemne, aby tu zažili pekné chvíle od dnešného dňa až do 10. júla, a verím tomu, že tak ako sme začali tento večer rezko, takže takto isto aj spoločne s týmito súbormi ukončíme. Takže pekný kultúrny zážitok a ešte raz vám ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Excelencia, vážená pani veľvyslankyňa, predseda Nitranského samosprávneho kraja, primátor, poslanci Národnej rady samosprávneho kraja Mestského zastupiteľstva, vzácni hostia, milí Nitrania. Aj mne je veľkou cťou a potešením privítať vás dnešný večer na slávnostiach, ktoré sú venované cyrilometodickej tradícii. Som veľmi rád, že sa v spolupráci s mestom podarilo nám vtesnať do týchto osláv aj festival folklórnych súborov Akademická Nitra. Počas 40. ročníka tohto festivalu vám súbory nielen zo Slovenska, ale aj z Českej republiky, Poľska, Bulharska, Azerbajdžanu, Gruzínska predstavia jedinečnú kultúru svojich národov. Verím, že dnešný večer a takisto aj súťažné a nesúťažné vystúpenia týchto súborov vo vás zanechajú neopakovateľný kultúrny zážitok. Prajem vám pekný večer. Vaša excelencia, vážená pani veľvyslankyňa, vážený pán predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán primátor, vážený pán rektor, vzácni hostia, vážení účastníci Akademickej Nitry, milí priatelia folklóru, obyvatelia mesta Nitry. 40 rokov v živote človeka je veľmi pekným obdobím, veľmi produktívnym obdobím. 40 rokov v histórii festivalu znamená to, že myšlienka organizovať medzinárodné zápolenie akademických folklórnych súborov bola skutočne skvelou myšlienkou. Dovoľte mi preto, aby som vás všetkých privítala na slávnostnom otvorení jeho jubilejného 40. ročníka, ktorý pre vás, tak ako ste sa dnes dozvedeli, pripravila Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre ako hlavný organizátor v spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu, Nitrianským samosprávnym krajom, mestom Nitra, Fondom na podporu umenia a ďalšími spoluorganizátormi. Dovoľte mi ďalej osobitne privítať všetkých účastníkov akademického festivalu, ako zahraničných, tak i domácich. Je to celkovo 600 ľudí zo 6 krajín sveta,
ktorí sú zoskupení v 11 domácich a 5 zahraničných vysokoškolských folklórnych súborov. Účastníkom festivalu želám to, aby boli spokojní so svojím vystúpením počas súťažnej časti festivalu a rovnako tak, aby rozdávali radosť na podujatiach, ktoré sme pre širokú verejnosť pripravili v meste Nitra, v mestách a obciach Nitrianskeho samosprávneho kraja. Dovolte mi z tohto miesta rovnako tak poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na príprave a realizácii festivalu, organizačnému štábu, našim sponzorom, mediálnym partnerom, poradcom, konzultantom a verím, že ten program, ktorý sme pre vás pripravili, bude skutočne programom bohatým s výraznými umeleckými zážitkami. Ctení hostia, vážení milovníci folklóru, milí účastníci akademickej Nitry, dovolte mi, aby som týmto slávnostne otvorila 40. ročník Medzinárodného akademického folklórneho súboru Akademická Nitra 2016. Akademická Nitra je totiž v celosvetovom meradle jedinečným podujatím. Nevieme o žiadnom inom podobnom podujatí, ktoré by sa niekde inde na svete organizovalo. Takže v tomto sme v Nitre jedineční. Ďakujem za pozornosť a prajem vám príjemný umelecký zážitok. Ďakujeme pekne za úvodné slova a slávnostné otvorenie Medzinárodného akademického festivalu folklórnych súborov Akademická Nitra. Putovaním po Slovensku sa presunieme na sever, pretože nám folklórny súbor Gimnik z Bratislavy zatancuje starosvedský čardáš z Kisúc. Odskočíme si do Poľska, odkiaľ priamo z Varšavy prichádza folklórny súbor Promni a prvú etapu putovania ukončí folklórny súbor Ekonom z Bratislavy tancami z Podvysokej Poľany.
keby moje nôžke nemerali vrške, vedeli by tancovať. Ale moje nôžke nemerali vrške, tak nevedia tancovať. Hraj! Naše putovanie po Slovensku pokračuje ďalej na východ. No, keďže nemáme tu len Slovákov, tak sa presvedčíme o tom, že slovenskému folklóru sa nevenujú iba naše folklórne súbory. O tom nás presvedčí folklórny súbor Poľana z Brna, pretože nám zatancujú kolomíky z Habury.
A keďže sme už na východe, tak privítame aj súbory, ktoré prichádzajú z poriadnej diaľky, samozrejme z východu. Je to folklórny súbor Admiu z azerbajdžanského hlavného mesta Baku a folklórny súbor Suchišvili z gruzínskeho hlavného mesta Tbilisi. Ale aby sme nezabudli, že sme stále na východnom Slovensku, tak priamo z Technickej univerzity z Košíc prichádza folklórny súbor Borievka a ich Pozdišovský čardáš.
gel bu senden uzak. Gönül eşki mehabbet tutar. Diyek güley gel bu senden uzak. Bir köründe mi can olar? Daha da mehriban olar. Mehriban kalbi keş bir insan olar. Mehriban kalbi keş bir insan olar. Mehriban olar, mehriban olar. Mehriban olar, mehriban olar. Ay aman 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 aman. Yar aman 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 aman. Yar aman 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 aman. Zapýtaj sa policajta. Tej vody je nádobný.
kúta Slovenska sa pomaly presúvame opäť do Nitry. Po ceste späť ale ešte zavítame v Čiernom Balogu, pretože nám tance z Čierneho Balogu príde zatancovať folklórny súbor Technik z Bratislavy. Z juhu, a to priamo z Balkánu, k nám príde folklórny súbor Gergana z bulharského mesta Varna. A ani sme sa nenazdali a sme opäť doma v Nitre. Domáci, aj keď nie je vysokoškolský folklórny súbor Furmani, nám zatancujú frišký tanec Slovenčina podľa Jozefa Antalíka z Veľkého Zálužia. Thank you.
Na začiatku dnešného večera sme sa pokúsili prekonať slovenský rekord v počte krojovaných ľudí na jednom mieste. Iniciátorom tejto myšlienky je Dom Matice Slovenskej v Nitre. Či sme ho tu v Nitre prekonali alebo nie, nám príde povedať pán Igor Svítok, zástupca Datapress.com Slovenské rekordy. Poprosím primátora mesta Nitry, pána Jozefa Dvonča, aby prišiel k nám na javisko prevziať certifikát o dosiahnutom výsledku. Všetci v napätí čakáme, do akej miery sa Nitra zapísala do Slovenskej knihy rekordov. Tak dovolte, aby sme vyhlásili hodnotu rekordu, ktorý sa tu dneska uskutočnil. Išlo o najviac ľudí v krojoch na jednom mieste. Nitre sa podarilo zlomiť slovenský rekord z Devína z apríla tohto roka, keď sa tam zúčastnilo na takomto podobnom podujatí 172 ľudí v krojoch. Dnes v Nitre na Svätopolkovom námestí sa ich stretlo podstatne viac, takže Nitra zlomila tento slovenský rekord a jeho hodnota je 646 účastníkov a Nitra vytvorila pekný slovenský rekord. Blahoželám! Určite ten potlesky zaslúžia tí, ktorí vlastne stáli tu na tých schodoch pred zhruba 2 hodinami, organizátorom aj mestu Nitra, že podporili takúto akciu, podporili rekord a pripomenuli troška tie tradície, že tie kroje stále ešte aj v dnešnej modernej dobe patria k nám, Slovákom. No a bodka za každým rekordom je odozdanie certifikátu, ktorým potvrdzujeme platnosť, tú hodnotu 646. No a zároveň aj pamätná medaila, alebo medaila Slovenský rekordman, ktorú získava tiež Dom Matice Slovenskej a mesto Nitra, konkrétne pán primátor. Takže odozdávam mikrofón. Ďakujeme vám veľmi pekne. Je to úžasný výsledok. Milí Nitrania, pán primátor udeľuje cenu primátora osobnostiam, ktoré významnou mierou prispievajú k rozvoju nášho mesta a ktoré svojou prácou obohacujú kultúrny či spoločenský život mesta Nitra. Pri príležitosti jubilejného 40. Medzinárodného akademického festivalu folklórnych súborov Akademická Nitra toto ocenenie získavajú uznávaní a zanietení folkloristi, ktorí sú súčasťou folklórneho diania v Nitre. Dlhé roky sa podieľali na organizovaní Akademického folklórneho festivalu a ktorí navyše v tomto roku dožívajú významného životného jubilea. Privítajme prosím pani Danielu Wolfovú a Mariána Járeka. Pani Daniela Wolfová 40 rokov pôsobila na katedre spoločenských vied Fakulty ekonomiky a manažmentu Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Od roku 1996 až doposiaľ je predsedníčkou Západoslovenského folklórneho združenia Folklórnej únie na Slovensku. Od roku 1998 18 rokov bola riaditeľkou folklórneho súboru Zobor. Od roku 1996 členka štábu Akademickej Nitry a v nastávajúcich rokoch bola jej niekoľkonásobnou riaditeľkou. Pán Marián Járek od roku 1966 viedol ľudovú hudbu folklórneho súboru Zobor
Od roku 1979 sa stal umeleckým vedúcim a primášom ľudovej hudby folklórneho súboru Ponitran. V súčasnosti vedie ľudovú hudbu Ponitran, tzv. Stará hudba. Viac ako 40 ročia sa venuje pedagogickej, interpretačnej, upravovateľskej, zberateľskej a editorskej činnosti, ale aj hudobným spracovaniam inštrumentálnych a vokálno-inštrumentálnych skladieb pre ľudovú hudbu folklórneho súboru Zobor, Ponitran, Furmani, Oľun a pre iné folklórne súbory, folklórne skupiny a jednotlivcov. Od roku 1992 je odborným asistentom na katedre etnológie a etnomuzikológie Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Ako riaditeľ viedol niekoľko ročníkov folklórneho festivalu Akademická Nitra. Vďaka muzike sa dostal k ďalšej záľube, ktorou je maľovanie na sklo. Pôsobí aj v porote na udeľovanie prestížnej ceny Kryštáľové krídlo. Poprosíme ešte jeden obrovský potlesk. Pán Marian Járek a pani Daniela Wolfová. Putovanie po Slovensku sme ukončili doma, takže finále dnešného programu bude patriť domácim vysokoškolským folklórnym súborom. Tancami z nedalekých Vrábel sa vám predstaví folklórny súbor Ponitran z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a folklórny súbor Zobor zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity z Nitry. Tak, ako sme na začiatku všetkých vás tu privítali piesňou Nitriansky pernikár, tak sa s tou piesňou za účasti všetkých účinkujúcich i rozlúčime. Zároveň vás všetkých srdečne pozývame na súťažné večery Medzinárodného akademického festivalu folklórnych súborov Akademická Nitra, ktoré sa budú konať v divadle Andreja Bagara v útorok a v stredu od 18. hodiny a na reprezentačný gala program vo štvrtok taktiež od 18. hodiny. Samozrejme, že vás všetkých radi uvidíme aj na sprievodných programoch Akademickej Nitry 2016, ale aj na programoch, ktoré pre vás organizátori slávnosti Nitra Milá Nitra na zajtrajší deň pripravili. Do poludňa je to tradičná cyrilometodská púť tu na námestí a popoludní bohatý deň otvorených dverí na Nitrianskom hrade. Lúčia sa s vami folklórny súbor Ponitran a folklórny súbor Zobor, všetky zúčastnené folklórne súbory dnešného programu, ako aj moderátori Lucia Šutková a Erik Michálek a od režisérskeho pultu Marián Hlavatý. Z blízka i z ďaleka, vítajte v Nitre!